Uhni. Pardon. Ale všade ma tlačia tie rifle. Všade. To je mi tesné. To je aj tebe? Keď sme boli mladí, tiež sme nosili rifle. Stále. Ale sme si to narezali na kolene, ako to mal Axl Rose, a to bolo také voľnejšie. To je... Oh. Serus. Tak čo, Julius, sme pripravení? Že? Čo? No kedy ideme do akcie? Do akej akcie? No do akej akcie? Si hovoril o tej banke. Potrebujeme peniaze, čím skôr. Nežijeme zo vzduchu. Ideme na to. Počkaj, ale to by sme mali mať nejaký plán, nie? Však ty si mal vymyslieť plán. Jasne, že ho mám. Mám perfektný plán. Ale... Potrebujem vedieť rozpis rozvozov peňazí do banky. A to by si mi ty vedel zistiť, nie? Však veď... Ak tam niekoho máte. Máme. Fakt? Koho? Teba. Ja? Ale ja už tam nepracujem. A mi nehovor, že nevieš, jak to funguje na tvojej žandárskej stanici. Jasne, že viem. Ale ono by bolo lepšie, keby tam bol niekto druhý. Nejaký človek zvnútra. Ty ma ťaháš za nos. Ťahám, prisahám. Julo, chlapi sú pripravení do akcie. Ak žiadna nebude, niekde si budú musieť vybiť nahromadenú agresiu. To je dobrý beh. Alebo box. Dobre, dajte mi pár hodín. Doladím detaily a potom môžeme lúpiť jedna radosť. No to by som prosil. Poďme, obehneme rajón. Prepač, Petro, prepač. Uhni. Ste milí.